Ja mám toľko, vieš, že keby som tam nevidel tak ako nič, aby som tiež chcel, ale potom bez budu. Druhá tam za. Ja som cez tú poletičku prevezol, že sme tam boli spolu za mnou vlajky. No ešte raz. Jepe to, koľko, ako to bolo na životu? Na životu? Vieš, ako nemám maskovačku, ako to. Najprv bolo nekonečno životov, ale proste išlo o to, kto sa dostal hore a tam bol ten mobil, hej, kto to tam obsadil a keď to tam už potom niekto obsadil, vlastne potom oni mali spawn v budove, životov nekonečno a vlastne tí, čo to nestihli, mali 3 životy na to, aby sa dostali do budovy, aby sa tam prebojovali. Dobre. Ale išlo na to o tú prestrovku najprv proste. Že jedni boli tam, ty ma nekameruješ, že nie? To som rád. Že jedni boli na jednej strane, druhý na druhej proste a tie masakre, hej. Potom už keď sa tam dostali, tak to už bolo ozaj, že také dobojovanie. Aha. Ale ešte bola možnosť, lebo jak to počkaj bolo? Oni boli všetci hore, ale keď dostali, tak museli ísť dole. Hej, oni sa museli rodiť dole, hej, oni mali dole Nemohli byť spawn. hore. Proste keď ich z hora aj niekto zostrelil, tak aj tak museli prejsť dole a tam mohli To chcelo sa vystrať hore. Ide na internete? Nie, nie, to len tak, tak. Jo, už len kútok. Musíš niečo chrániť. Alebo si neočešem vlasy, tam takto hlavu do nejakých kríkov vrtím. No mi vyzerať jak jago. No poďme hrať na jednotlivé, že iba sami môžeme stevať. Kde ležal? Chodíme do vás, prosíte. Ja som na zemi ležal. Tak ja nehrám, keď hráme jednotlivo. Tebe to nestrýla jednotlivo. Ale už som dostal návod, ako to spraviť jednotlivo. Tak na čo čakáš? Pokedy mu skončí záruka. Aha, že áno. Tak si ide prevesiť. Uhel, máš tam dole za? Mám, zase že ty máš ten môj? Čo? Odpust mi maskovačku. Dole je za to, na